Tak sa na to poďme pozrieť. Dnes si spoločne prejdeme jednu z takých tých klasických, ale o to dôležitejších otázok z kriminológie. Predstavte si, že si na skúške vyťahnete otázku osobnosť páchateľa. Čo všetko by v takej odpovedi malo zaznieť? Poďme si to rozobrať. A začneme hneď zo tou najväčšou otázkou zo všetkých však. Narodí sa človek ako zločinec, alebo sa ním stane? Je to v génoch alebo vo výchove? Toto je presne ten typ otázky, kde jednoduchá odpoveď proste neexistuje. Ale práve to hľadanie nás môže doviesť k naozaj zaujímavým zisteniam. Dobre, takže v našej pomyselnej odpovedi by sme mali začať pekne od základov. Úplne prvý bod. Kým sa vôbec začneme baviť o osobnosti páchateľa, musíme si povedať, koho tým páchateľom vlastne myslíme. Pretože, a to je dôležité, právo a kriminológia sa na to pozerajú úplne inak. A tu je ten kľúčový rozdiel, na ktorý nesmieme zabudnúť. Trestné právo to má jasnú optiku. Zaujíma ho, porušil zákon, má dostatočný vek, je príčetný, ak áno, je to páchateľ. Bodka. Ale kriminológia, tá ide oveľa hĺbšie. Kriminológa nezaujíma len to, či to urobil, ale hlavne prečo to urobil. Preto sa pozerá aj na ľudí, ktorí z právneho hľadiska páchateľmi nie sú, napríklad deti alebo psychicky chorí. Chce totiž pochopiť ten mechanizmus za tým, nielen vyniesť rozsudok. Fajn, takže definíciu páchateľa by sme mali. Čo ďalej? Poďme sa ponoriť do tej samotnej osobnosti. Z čoho sa vlastne skladá? Aké sú jej, povedzme, stavebné kamene z pohľadu kriminológie? OK, tu sú 4 základné piliere. Schopnosti, postoje, motívy a temperament, teda emocionalita. Predstavte si to ako takú základnú výbavu každého z nás. A práve ten mix, tá jedinečná kombinácia týchto 4 zložiek nám môže napovedať, prečo sa niekto správa tak, ako sa správa. Pozrime sa bližšie na 2 z nich, ktoré sú v kriminológii obzvlášť dôležité. Začnime inteligenciou. A teraz pozor, toto je veľmi dôležité. Inteligencia vôbec neurčuje, či sa z niekoho stane alebo nestane zločinec. Vôbec nie. Ale hovorí nám veľa o tom, akého typu zločinu je schopný. Je to celkom logické, nie? Na to, aby niekto vymyslel a zrealizoval komplexný ekonomický podvod, potrebuje úplne iné mentálne schopnosti ako na nejakú impulzívnu krádež v afekte. A tento graf to ilustruje úplne parádne. Na jednej strane spektra máme ľudí s vysokým IQ. Tí sú schopní páchať naozaj sofistikovanú trestnú činnosť. To sú tí, ako sa hovorí, mozgy operácií. Naopak na druhom konci sú jedinci s veľmi nízkym IQ. Tí málokedy niečo sami iniciujú. Žiaľ, práve oni sa často stávajú ľahkou korisťou a sú zmanipulovaní inými, aby pre nich urobili tú špinavú prácu. Dobre, druhým kľúčovým prvkom je temperament. To je v podstate naše vrodené emočné nastavenie. Predstavte si to ako taký vnútorný termostat, ktorý určuje, ako reagujeme. Niekto vybuchne pri najmenšej provokácii, iný ostane chladný ako ľad. No a práve toto nastavenie, táto naša citlivosť na podnety je v krízových situáciách úplne, ale úplne rozhodujúca. A tu prichádza na rad niečo, z čoho až mrazí. Výskumy napríklad u páchateľov vražd často odhalujú jav, ktorý sa nazýva emočná plochosť. A to nie je len o tom, že niekto prejavuje emócie menej. Nie. To je skôr ako vnútorná prázdnota, chýbajúca schopnosť vcítiť sa do druhého, teda empatia. A keď vám chýba táto základná ľudská brzda, cesta k tým najhorším činom je, žiaľ, otvorená. OK, takže máme definíciu páchateľa, máme základné zložky osobnosti. V správnej odpovedi na skúške by teraz mal nasledovať historický kontext. Ako sa vlastne vyvíjali pohľady na to, prečo ľudia páchajú zločiny. Je to naozaj fascinujúca cesta v čase. Skratke, najprv tu bol Platón a antika, kde sa verilo, že zločin je len dôsledok nevedomosti. Vzdelajte ľudí a zlo zmizne. Potom v 18. storočí prišla klasická škola s myšlienkou slobodnej vôle. Zločin to je jednoducho racionálne rozhodnutie. Zvážim si pre a proti a rozhodnem sa. Ale v 19. storočí prišiel skutočný zlom. Pozitivisti prišli a povedali stop. Aká slobodná vôľa? Naše správanie je predsa determinované. Určujú ho faktory, ktoré nemôžeme ovplyvniť. Naša biológia, psychika a prostredie, v ktorom žijeme. A asi najznámejším predstaviteľom tohto myslenia bol Cesare Lombroso. Jeho teória o rodenom zločincovi je dnes samozrejme úplne prekonaná a znie až bizarne. On naozaj veril, že zločinca spoznáte podľa fyzických znakov, ako sú úzke pery alebo tvár lebky.
Je to absurdné, viem. Ale, a to je dôležité, bol to práve on, kto ako prvý systematicky otvoril dvere skúmaniu biologických príčin kriminality a tým položil základy modernej kriminológie. Takže, od Lombrosa a pozitivistov sa to celé začalo rozvetvovať. A z toho ich myslenia nakoniec vzišli 3 hlavné prúdy, ktoré v podstate definujú modernú kriminológiu. Každý z nich sa na ten istý problém pozerá z trochu inej perspektívy. Je to celkom jednoduché. Máme tu biologické teórie. Tie hľadajú príčiny v génoch, hormónoch, našej fyzickej konštitúcii. Potom sú tu psychologické teórie, ktoré sa zameriavajú na našu myseľ, na poruchy osobností, na to, čo sme sa naučili. A nakoniec sociologické teórie tvrdia, že kľúčom je prostredie, v akej rodine vyrastáme, aké máme príležitosti, aké sú tlaky spoločnosti. Aby to bolo konkrétnejšie, pozrime sa na príklady z tej psychologickej oblasti. Kriminológovia veľmi často skúmajú súvislosť napríklad s disociálnou poruchou osobnosti. To je v podstate neschopnosť cítiť empatiu a výčitky svedomia. Alebo emočne nestabilná porucha. Tam je zas typická obrovská impulzivita a výbuchy hnevu, ktoré môžu z maličkosti eskalovať do násilia. No a potom je tu paranoidná porucha, kde tá extrémna nedôveričivosť voči všetkým môže viesť k preventívnym útokom. Dobre, prešli sme si definíciu, zložky osobnosti, históriu aj hlavnej teórie, blížime sa k záveru našej odpovede. Takže, ako to celé spojiť dokopy? Aký je ten moderný pohľad na vec? A teraz prichádza asi najdôležitejšia veta z celého tohto rozprávania. Po 10 ročiach výskumu je jasné jedno. Žiadna z týchto teórií sama o sebe nestačí. Veda nikdy, a to zdôrazňujem, nikdy nepreukázala, že by existoval jeden jediný faktor, či už gén, porucha osobnosti alebo zlé sociálne prostredie, ktorý by sám o sebe spôsobil kriminalitu. Realita je, ako to už býva, oveľa komplikovanejšia. Dnes sa preto hovorí o tzv. Multifaktorovej teórii. To je ten moderný konsenzus. A tá analogia s receptom je asi najlepšia. Predstavte si, že biologické faktory, gény, to sú suroviny, ktoré ste dostali. Psychologické faktory, vaša osobnosť, temperament, určujú, ako tie suroviny spracujete a zmiešate. No a nakoniec sociologické faktory, teda prostredie, rodina, škola, priatelia, to je tá pec. A tá rozhodne, či sa ten výsledný koláč upečie správne, alebo sa niečo pokazí a ten kriminálny potenciál sa spustí. A to je pointa. Osobnosť páchateľa teda nie je nejaká prvotná príčina zločinu. Je to skôr výsledok. Je to priesečník, kde sa stretávajú naše vrodené danosti s tým, čo nám dal do života svet okolo nás. Je to komplexná súhra. No a tým sa dostávame k záverečnej otázke, ktorá je možno ešte ťažšia. Ak vieme, že príčina je takáto komplexná, že je to mozaika poskladaná z desiatok kúskov, ako môžeme ako spoločnosť vôbec efektívne zasiahnuť? Na čo sa zamerať? Na rodiny? Na školy? Na genetický výskum? Odpovedať na toto je asi najväčšou výzvou nielen pre kriminológiu, ale pre nás všetkých.